Zdravím všetky dažďovky a dažďovkyne a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska je to zase tutoriál, ale teraz je to ako si nainštalovať 7 Days to Die. Je to verzia 8.8 a neviem, funguje to, viem, že na tento server rusted.cz, ale single player, ale neviem, či to bude fungovať aj cez Hamashi alebo tak, ale vlastne. Najskôr si stiahnete hru, ja som to stiahoval cez Mega, tam je to celkom rýchle. A tak, potom tu je návod, ako to môžete hrať na tom serveri, to som neskúšal, pretože mne ten tangle nejak blbol, takže no, ideme na to. Keď si to stiahnete, tak sa vám stiahne vlastne toto. Kde to mám? Toto. 7 Days to Die. Vy to otvoríte. Teraz neviem, čakať. No, poďme. Malo by to otvoriť. Áno. No. Tuto si to vlastne dáte ďalší. Tuto si vyberiete cestu, kde to chcete nainštalovať. Či chcete na plochu alebo aj v štarte. A tuto už dáte inštalovať. Ja už to nainštalované mám, takže ja to nebudem inštalovať. A to by ste mali mať vlastne všetko. Inak už nič také nepotrebujete, vlastne tu ešte ten tangle, ktorý sa tu máte vlastne tú cestu, jak nainštalujete ten tangle celý. Tu je IPčka. A vlastne dá sa tu z tejto stránky aj Rust stiahnuť a ten by som možno ukázal, len mne nejde, mne tam píše chyba herného idea, neviem čo to ani znamená, prečo mi to nejde, predtým mi to išlo, keď bola verzia 1.6, teraz je verzia 1.7 a zase mi to nejde, takže tak, ale možno až to spravím, tak určite to natočím a budem rád za každý like na mojej Facebook stránke, fanpage. A táto stránka bude tiež v popise. A ak som vám pomohol, tak dajte prosím palec hore, odber alebo pekný koment. Ak ste sa nasrali, že vám to nejde, tak dajte dislike. A toto je z tohto videa asi všetko. Majte sa pekne a čaute.